Slováci a Česi udržiavajú naše tradície aj za veľkou mlákou. V americkom San Diegu majú národný dom, ktorý navštívil náš reportér Thomas Puskajler. Založili ho ešte pred druhou svetovou vojnou vďaka našincom, ktorí do Ameriky vycestovali za prácou. Mnoho Slovákov odišlo a skúsilo nájsť šťastie tu v Amerike. A mnohí z nich žijú a pracujú tu v San Diegu. Práve tu som navštívil Československý dom, ktorý ako organizácia funguje od roku 1935. Tu sa stretávajú tí, ktorí chcú oslaviť svoje české a slovenské dedičstvo. Napríklad ako Lenka a Anka, ktoré v ňom pracujú ako dobrovoľničky. Je nás asi okolo 50 členov. Domček funguje na báze dobrovoľníctva. Máme ho otvorený každú sobotu, nedelu. Taký príjem ako návštevník dovnútra. Čo ma tu na očakáva? Očakáva ťa tu úsmev ľudia. A v našom domčeku sú to väčšinou cukrovinky, ktoré tu dneska zrovna nemáme. Snažíme sa propagovať našu slovenskú a takisto, keď sme spoločne s Čechmi, tak aj českú kultúru. Ach, mamičko moja, vydaj ceme za múž. Vždycky, keď prídete do domčeka, máme službu, sme oblečení v týchto krásnych krojoch. Tento môj je z východu, z Drienici konkrétne. No a vždy pripravíme nejaké jedlo a niekedy si prinesieme aj akordeón a zaspievame si, zatancujeme. Púru pečať uderí, že by do nás chlapci veci nechodzili. Tomáš Puskaler, Televízia Joj, San Diego. Ahoj.